Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow. Keď sa zári do cen v detských očkách obraz strojčaka a šťastím výska pri odbaľovaní darčeka, je tu dlho očakávaný vianočný čas, na ktorý sa netrpezlivo teší každý z nás. Keď ten najštedrejší dar spoznáme vo vrúcnom objatí a na chvíľočku sa ocitneme v nostalgickom zajatí, je tu ten dlho očakávaný vianočný čas, na ktorý sa teší každý netrpezlivo z nás. Dobrý podvečer, milí priatelia, milí Dubničania. Opäť vás srdečne vítam pri zapáľovaní už 4. adventnej sviece. Dnes vám s veľkým potešením chcem predstaviť autora, spisovateľa, ktorého mnohí poznáte určite, hoci o sebe sám hovorí, že nie je spisovateľ, ale rozprávač. A ja medzi nami srdečne vítam pána Vladimíra Koštiela. Dobrý večer. Dobrý večer, Kadič. Štvrtá sviečka, ktorú zapovieme, je mimoriadne symbolická. Je to sviečka, ktorá symbolizuje lásku. Lásku ku všetkému, čo je nám sveté. Je to láska, ktorá nám pomáha prekonávať zlobu, nenávisť a všetko zlo medzi ľuďmi. Je to láska v našich srdciach. Láska, ktorá pomáha, utužuje, priateľstvo, súdržnosť, vzájomnú pomoc a všetko dobré medzi nami. Proste láska je tým elixírom a solom nás Božia. Toľko iba dovolte, aby som vám popriel zároveň príjemné, veselé, radosné Vianoce kruhu svojich najbližších, kruhu vašich rodín. Príjemnú zábavu vám. Let it snow, let it snow, let it snow.